Čaute všetci, sú v štúdiu, máte teda vítam vás nového videa. Dneska to bude trošku nezvyčajné video kvôli tomu, že budeme robiť reakciu na Fiziho. Je to trošku, keďže ja som pozeral všetky Fizio videá ohľadom čo sa týka lovcov klaunov, bolo to celkom dobré, ale vidím tu desivý klauni, tak poďme sa na to pozrieť, určite chcú dajte zvonček, no a my sa na to poďme pozrieť, no. Kosíme ty klauny, sekáme hlavy šablí, sundáme je všechny, když Fizzy drink si dám. Padaj k zemi klauni, vedro jako v sauně, 1, 2, 3, 4, Fizzy shop ho má. Kámo, je to vážně scary, oči jak Bloody Mary, to jsme ještě neviděli, jak se to mohlo stát? Tak pojďme rychle do zbraně, podíváme se na ně, už je máme na ráně, tak nemusíš se bát. Klauni všude kolem nás, kropíme je ratata, s Fizzy drinkem nemají šanci Fizzy. A už viem, o čom mu išlo mu o reklamu, akože ja proti tomu nič nemám, v pohode. Akože ide mu aj o Fizzy, pretože celkom tiež good, dá sa to zatiaľ. Kruto dá, klauni půjdou všichni pod zem, tak neutíkej pod sem. Kámo, ten celkom dobre akože rapuje. Ty vole, ten je dobrý. Koukni na ně, bojí se. Tak zavolejte Borise. Kosíme ty klauny, sekáme hlavy šablí, sundáme je všechny, když Fizzy drink si dám. Padaj k zemi klauni, vedro jako v sauně, 1, 2, 3, 4, Fizzy shop ho má. Kosíme ty klauny, sekáme hlavy šablí, sundáme je všechny, když Fizzy drink si dám. Padaj k zemi klauni, vedro jako v sauně, 1, 2, 3, 4, Fizzy shop ho má. Klauni padaj bang bang, Fizzy veze drink, taky si ho vem, Fizzy shop ho má. Kolem nás tu bloudí, ze tmy oči koulí, už jsou blízko oudír, všichni klauni daj. Mlhou se tu brodíme a nic nás nezastaví, na metr nevidíme, kosit klauny nás fakt baví. Fizzy drink je síla, ještě hodně nám jí zpívá, klaunů neubývá, ryb a třetí dobře odpočívá. Kosíme ty klauny, sekáme hlavy šablí, sundáme je všechny, když Fizzy drink si dám. Padaj k zemi klauni, vedro jako v sauně, 1, 2, 3, 4, Fizzy shop ho má. Kosíme ty klauny, sekáme hlavy šablí, sundáme je všechny, když Fizzy drink si dám. Padaj k zemi klauni, vedro jako v sauně, 1, 2, 3, 4, Fizzy shop ho má. Sundáme je všechny, když Fizzy drink si dám. Kosíme ty klauny, sekáme hlavy šablí, sundáme je všechny, když Fizzy drink si dám. Padaj k zemi klauni, vedro jako v sauně, 1, 2, 3, 4, Fizzy shop ho má. Kosíme ty klauny, sekáme hlavy šablí, sundáme je všechny, když Fizzy drink si dám. Padaj k zemi klauni, vedro jako v sauně, 1, 2, 3, 4, Fizzy shop ho má. Naskenuj plechovku Fizzy drinku, protože právě teď jsme do každé 10. schovali celý nový díl lovců klaunů. Tak ho zkus objevit. Tak jemu to reálne teraz pôjde tie Fizzy drinky, lebo do každej 10. schoval nový diel lovcov klaunov, tak počkaj. Do každej, dobre, poďme sa pozrieť na tie Fizzy drinky. Len tak pre zaujímavosť. Mňa by to aj zaujímalo. Fizzy drink, ok, poďme sa, dobre, to je ten Fizzy drink malina. Ultra boli si nové, ok. Čo tu môže vyhrať skvelé ceny? Navšteva najväčšieho akvaparku na svete z Fizzy Crew. iPhone 15, PlayStation 5, Xbox Series X, Pušak Boris, Pušak Fizzy. No ako 10%, aha, ok. Hrať hru? Jakú hru? Kliknem pro start. No, počkej, čo? Tomu tak nerozumím. Aha, tu máš skákať. OK. Divné, OK, ale akože dá sa. Ale... Kde nakúpiť? No po celej Českej republike, ne? Tu nič na Slovensku nie je. Také. Hej, je. Jeden. Je tu.
Iba jeden, počkaj. Potraviny večerka do Lany. 417 Google Maps. Tu je, jak je modrá a Trnava. Ty vole, okolo Trnavského kraju. To až tam boli. Presne tu, OK. A tu na východnom Slovensku nič? Ne, asi nič, čo? Ťažko. To je škoda. Tak tu som už, ale tu je Slovensko. Hej, Košice, v Košiciach nič. Sobrance, Veľké Kapušany. Michalovce, Sobrance, hej. Ty vole, nič tu. OK, nevadí. Dobre, môj osobný názor na ten song je celkom good, akože tá reklamu išla mu o reklamu, čiže v pohode. Nemám proti tomu nič. Jak sa utešiť, OK, poďme sa pozrieť, počkej. Dark Galaxy Ultra Boris. OK. Poďme sa pozrieť, či sú vypredané. Chcem vedieť, že či ich už ľudia vypredali. Počkaj, dáme kúpiť. Kúpiť online. Pozrite to. Vidíte, čo je? Pozrieme do toho. Dali do Ultra Borisa, lebo je to nová príchod. No aj toto je nová novinka, aj tu píše. Nie je skladom. Už to ľudia vypredali, akože. Naplnenie navštív. Čo? Neviem. Objednávku rozhodnutia má aj na Slovensko. No hej, super. OK. Tak budem sa vrátiť k tomuto. Celkom dobre, akože dalo sa to, nie je to až také hrozné. Dobre, tak ja dám tomu akože, neviem, či som už povedal 6,5 z 10 a podľa mňa akože good, no. Ale hrozne krátke to je, ja viem, čo by tam ešte robil, neviem, čo by tam ešte robil, akože nie som, ja neviem, ešte som ani jednu pesničku nevydal, ale OK, good. No dobre, to bolo pre mňa všetko, ďakujem, že ste sledovali toto video, ďakujem, že ste sledovali toto video, určite ďakujem všetkým mojim odobrateľom, ktorí sa toto video pozreli, určite dajte like, odber, zvonček, no a my sa uvidíme na budúce pri ďalšom videu alebo pri ďalšom streame, ahoj!